ťažko hodnotiť. Bol to taký zápas, kde v podstate sme vedeli, že nám nejak nejde až tak o veľa, keďže v podstate dohrával sa základná časť. My sme čakali vlastne na supera. Ale ťažký zápas, zima, sme na 4 útoky, čiže niekedy, keď tam boli tie oslabenia presilovky, tak trebalo stať, vychladli sme, takže bolo to ťažké. No, k dnešnému zápasu asi len toľko, že opäť sme si ho sami prehrali, nepremenili sme veľa šancí a tak jak celú sezónu góly dostávame po zbytočných individuálnych chybách. Teda túto sezónu musím určite hodnotiť ako neúspešnú, lebo my sme si dali pred sezónou cieľ postúpiť do play-off a to sa nám žiaľ Bohu nepodarilo, o čom bolo rozhodnuté už minulý týždeň, ale jedným slovom určite musím hodnotiť ako neúspešnú. Hlavný dôvod neúspechu bol to, že sme nepremenali šance, keď až tak do detailov by som išiel. Nedávali sme góly v podstate z vyložených šancí a potom sme nebodovali v tých zápasoch. Strašne veľa bodov nám ušlo už na jeseň a o jari sa nebavme, keď sme sa do 7 zápasov nebodovali ani jeden. Už sme aj s chlapcami niektoré veci si prebrali, že tá budúca sezóna musí byť lepšia, už na nich trošku budeme vyvíjať väčší tlak, ako to bolo doteraz. V každom prípade už nie je možné, aby sme nepostúpili do play-off ten ďalší rok. Som rád, že sa dala toho roku šanca veľa juniorom a už to mi aj teraz v kabíne povedal, že už sa musia nejakým spôsobom nastaviť, že už to bude na ich pleciach, na pleciach tých, ktorí majú dneska povedzme 23-25 rokov a tí, ktorí už hrávajú nejaký čas, tí juniori, povedzme 20 roční, že už aby pochopili, že to už to bude na ich pleciach a oni budú musieť byť tí, ktorí budú rozhodovať tie zápasy a ten tým nejakým spôsobom viesť. V sezóne by som ešte možno povedal, že myslím si, že sme kondične boli veľmi dobre pripravení, čo je základu, čo sa treba odvíjať a môžem trošku zapracovať na tých taktických veciach a na tom, čo som spomínal, je na tej koncovke. Na tom už poslednú dobu sa snažíme pracovať na tréningoch a verím, že budeme pracovať na tom aj budúci rok a že sa to zlepší a vlastne už dobre vstúpime do tej jesenej časti, kde pozberáme nejaké body a v jari už nebudeme sa spoľahnúť na nejaké posledné zápasy, aby sme postúpili do play-off, ale to play-off už mali isté, povedzme, nejakú časť dopredu.